Minister Huliak chce, aby štát mohol zriadiť kasíno alebo herňu v ktoromkoľvek slovenskom meste alebo obci. Aj bez jej súhlasu. A čo si o tom myslíte vy? Aby si to zriadil na Očovej. No, že to je kravina. Že to by tak nemalo byť. Ja s tým nesúhlasím. Určite nie. Som asi proti. Určite. Že by to nemalo prejsť. Ja to neuznávam, to herne. Takže neviem, ako takto, ale... Bez súhlasu ľudí by sa to nemalo akože... To sú operátori ľudí o peniaze. Ja som zásadne proti kasínam, aj proti týmto herniam, aj vôbec týmto aktivitám, ktoré podporujú závislosti. No to nie. Nemal by mať on sám také právo, o tom by sa podľa mňa všetci občania mali vyjadriť, a hlavne tí, ktorí bývajú v tých obciach a mestách. My sme občania, podľa mňa je to naša voľba, nie niekoho iného a niekto iný, aby za nás rozhodoval.